V nedeľu 18. júla bolo na železničnej stanici Veľké Bielice rušnejšie ako inokedy. Ušatá mala priviesť svojich cestujúcich z Prievidze. Tento víkend sa Ušatá nezastavila. V piatok nákukla do nitrianskeho Právna, v sobotu do Handlovej a v nedeľu navštívila už spomínané Veľké Bielice. Zdalo by sa, že za hodinu, ktorú tu mal párny vlak stráviť, nebude čo robiť. Ale nie je to tak. Najprv musela Ušatá obehnúť súpravu, aby sa tak pripravila na cestu naspäť. Vzadu sa blíži požiarny vlak na čele s karkulkou. Požiarny vlak priniesol Ušatej vodu, ktorú potrebuje na cestu naspäť. Už sa zdalo, že sa nenapije, ale čerpadlo nakoniec naskočilo. Čerpadlo, že? Bolo sa treba ale poponáhľať, pretože mal každú chvíľu prísť pravidelný osobný vlak. Včera to bolo najhoršie. Prečo? Včera bolo najteplejšie, vieš? Jaj. Ste sa pekne párili, že? Nie, my sme sa Varili. odpaľovali. Po napojení Ušatej a vyprevadení osobáku sa aj karkulka musela obehnutím svojich dvoch vozňov pripraviť na cestu. Ani sme sa nenazdali a už nastal čas odchodu.
Veľké Bielice sa opäť ponárajú do svojho stereotypu.